Čaute, vítam vás modrovky a dneska som si práve pripravil znovu ask. Nebude to taký obyčajný ask, lebo odpovede, čo ma čakajú, som si pripravil vpred. Poďme na prvú otázku. Opíš svoj deň. Takže môj deň vyzerá nejak takto. Ráno stanem, som čarovný. Idem do sprchy, som čarovný. Papám potravu, som čarovný. Idem do školy, som čarovný. Druhá otázka znie, že čo chcem dosiahnuť na YouTube. Takže ja osobne na YouTube chcem dosiahnuť to, že chcem presiahnuť hranicu 1000 odberateľov. Zatiaľ som pri 400, za chvíľku sme v polke. Takže ak budem mať tých 500 odberateľov, tak ma čaká špeciál, ktorý vám určite natočím. Ešte rozmýšľam presne, čo to bude. Ak sa mi tento cieľ podarí, tak jasné, že latku posuniem zase o niečo vyššie. Tretia otázka. Chceš si zarábať YouTubeom? Áno, rád by som si chcel zarábať YouTubeom, to je môj veľký sen si zarábať YouTubeom. Dúfam, že raz sa mi to všetko podarí, ako má. Tieto témy by som sa chcel vyjadriť tak trošku hlbšie. Dosť ma zarážajú ľudia, ktorí píšu pod videá komenty takým youtuberom ako je Gogo, Explo a títo väčší youtuberi. Píšu im pod komenty, že to není fér, že ty zarábaš viac ako taký hasič, čo zachraňuje životy. Áno, táto téma na československom YouTube je dosť, ale že fakt dosť rozoberaná. A ja mám na to názor takýto. Každý si môže vyskúšať natáčať videá. Zober si aj ty kameru, skús to natočiť a uvidíš, čo to je. Vy vidíte video, ktoré má 5 až 7 minút. Poviete si, mohlo by aj lepšie, dáte mu dislike, ok, čau. Takže vy nevidíte tých, dajme tomu, že 7 hodín strávených za tým videom. V takom obyčajnom videu, hej, nehovorím o tých veľkých efektoch, ty koko, čo takto chytí more paličku, a bada kedabra, mačkaj z neho, hej. Také video trvá fakt dlho. Poviem vám teraz také body, ktoré musíte splniť, ak chcete natočiť také video. Prvý bod je téma. Druhý bod je nejaký ten scenár a pripraviť si to. Tretí bod, vymyslieť, kde to natočíš, s kým to natočíš. Potom idete na natáčanie, hej, natočíte to za dáke 2-3 hodinky, niektoré zábery sa vám nepodaria, takže zase to musíte znova tie jedné zábery, áno. No a takto točíte. Prídete domov, striháte to aj celú noc. Vydáte to na YouTube a poviete si, že povedz, aké budú názory k tomu videu. Dúfam, že budú dobré, lebo dal som si na tom záležať. No a všetko je ako má byť. Zrazu samé dislikey, to je slabé, ty si sa nevyhral. Ty si sa nevyhral a takto. Vy len zdisujete, mávnete rukou, že to je slabé. Každý nejako začína a ja začínam. Takže ma nemusíte hneď disovať. Stačí mi pekne napísať, toto sa mi nepáči na tvojej tvorbe, toto. A ja sa to pokúsim opraviť. Takže takto, zarábanie na YouTube je dobrá vec. Je to strašne veľmi riešené v tejto československej komunite. Ale ja si myslím, že zarábanie na YouTube je dobrá vec, lebo povedzme si na rovinu, taký Gogo by točil, keby za to nemal peniaze, určite nie. A to asi každý normálny človek by nenatáčal, keby za to nič nemal. Však na čo by mu to bolo? By musel chodiť do roboty a potom by na toto nemal čas. Takže preto to zarábanie je, aby sa youtuber mohol čisto venovať YouTube, videám a podobným veciam. Toto bol môj názor, poďme na ďalšiu otázku. Koľko máš rokov? Mám 15 rokov. Som povedala v tom prvom videu, že mám 15 rokov, a nie, naozaj mám 15 rokov. Čím točíš a cez čo upravuješ videá? Točím zatiaľ mobilom, ale na veľkú noc si idem kupovať, aspoň dúfam, že sa mi to podarí, si idem kupovať zrkadlovku, počasie si kúpim aj mikrofón, takže aj audio bude dobré. A tak no. A upravujem videá cez Adobe Premiere Pro CC 2014. Je to super, cez to napríklad upravuje aj taký Gogo. Čo taký Gogo? Ale nie. Miniatúry robím cez Adobe Photoshop CS6. Chceš zmeniť svoju tvorbu? Áno, určite áno, chcem zmeniť svoju tvorbu. A to nie len kvalitou, ale aj typom videí. Určite idem zmeniť typ videí na nejaké skeče. Už mám zo pár skečov pripravených dopredu. A potom po čase možno začnem aj s takými minifilmami, ale zatiaľ ešte nemám na to témy, takže ak by vás niečo napadlo, ak niečo máte na mysli, tak dole do komentárov mi píšte, že akú tému by som mal, ja si na to napíšem scenár a môžeme na to. Ja som režisér. Či akšie to volá.
Posledná otázka, že čo si praješ na Veľkú noc? Si tie peniažky. Aby som si mohol kúpiť tú zrkadlovku. Bože, ja už chcem. Dobre, takže sme u konca tohto videa. Ak sa vám moja tvorba páči, nezabudnite ma podporiť. A ak súhlasíte s mojím názorom na zarábanie na YouTube a podobných sračkách, čo hovorím, zdieľajte toto video, nech sa dostane ku čo viac ľuďom. Hoďte mi tu lajčík, komentíček a odberík. Odberík, áno, odberík. Rozumiete správne. Ja sa idem učiť. Zatiaľ sa majte a čaute. Trápne video, ja viem.